Príjemný dobrý deň, milí televízni diváci. Vítajte pri sledovaní magazínu Košického samosprávneho kraja. Na rokovaní zastupiteľstva poslanci schválili záverečný účet za minulý rok a zmenu v tohtoročnom rozpočte Košického samosprávneho kraja. Vzali na vedomie správy o výchovno-vzdelávacej činnosti stredných škôl, o realizácii projektu Európskeho hlavného mesta kultúry a o plnení koncepcie rozvoja sociálnych služieb. Poslanci rozhodli aj o spolufinancovaní projektov, ktoré podporujú európske fondy v oblasti školstva, regionálnych ciest a cezhraničnej spolupráce s Maďarskom. Poslanci bez výhrad schválili záverečný účet KSK za rok 2012. Výsledkom je celkový prebytok vo výške 5,25 milióna eur a jeho prevod do rezervného fondu. Súčasne časť rezervného fondu poslúži na financovanie nevyhnutných výdavkov. Najväčšie čiastky predstavujú zvýšené výdavky na zimnú údržbu ciest a výdavky na investičnú a programovú časť projektov regionálnej samosprávy v rámci Európskeho hlavného mesta kultúry Košice. O úspešné prebytkové hospodárenie v ťažkom rozpočtovom roku sa pričinilo najmä zníženie bežných výdavkov o bezmála 4,5%. Musím povedať, že fakt sa s každým eurom nakladalo tak, že sme vôbec uvažovali, kde dáme tie peniaze alebo nie. Ten prebytok nám urobil aj situácia okolo nemocníc, pretože my sme veľmi veľa zdrojov v minulosti museli práve neplánovane vkladať do našich nemocníc, ktoré neustále hospodárili v červených číslach. Akcie nemocníc sú dnes prevedené na 20 rokov strategickému investorovi a rozpočet KSK voči nim nemá žiadne povinnosti. Donedávna sme ich fungovanie platili nielen v zdravotnom poistení, ale aj z našich daní cez rozpočet KSK. Poslanci na rokovaní schválili spolufinancovanie projektov, v ktorých sa samosprávny kraj uchádza o príspevky z fondov Európskej únie. Majú slúžiť na obnovu povodňami poškodených ciest v okresoch Košice, okolie a Gelnica a na obnovu ciest k hraničnému priechodu s Maďarskom Veľký Kamenec Pácin. V oblasti vzdelávania ide o spolufinancovanie projektov 52 stredných škôl. Poslanci schválili ich 5% spolufinancovanie. Ktoré projekty uspejú, o tom rozhodne na jeseň agentúra Ministerstva školstva pre štrukturálne fondy Európskej únie. Poslanec Jan Šili navrhol, aby sa doterajšie uznesenia zastupiteľstva a stanoviská predsedu KSK v súvislosti s ťažbou uránu doplnili o uznesenie, ktoré sa dotýka územného plánu. Podľa návrhu majú byť do územného plánu zapracované záväzné regulatívy o zákaze ťažby radioaktívnych nerastov na ložiskách na území KSK. Uznesenie bolo prijaté, hlasovalo zaň 35 poslancov, 4 sa hlasovania zdržali. Košický samosprávny kraj ponúkne v projekte Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013 ďalší rozmer kultúry vďaka 7 investičným projektom Ostrovom kultúry. KSK na ne získal nenavratný finančný príspevok z regionálneho operačného programu vo výške viac ako 9,5 milióna eur. Počas návštevy Košíc si 2 ostrovy kultúry pozrel aj prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič. Ako prvú si prezident pozrel budovu Východoslovenského múzea. Stále v nej prebiehajú stavebné práce, ktoré by mali byť hotové do konca mája. Zmení sa aj okolie budovy, do ktorého budete môcť vstúpiť z 2 strán. Ľudia tam nájdu okrem exteriérového sedenia aj zvony, naše historické zvony z našich zbierkových fondov. Nájdu tam aj zvonkohru s pódium na workshopy a vynovený kostolík aj so zvonicou. Košický zlatý poklad presťahovali pred 4 rokmi kvôli rekonštrukcii múzea na Bratislavský hrad. Teraz sa do Košíc opäť vráti. Zmodernizovaná expozícia by mala byť znovu otvorená koncom augusta. Návštevníci múzea si budú môcť vďaka audiovizuálnemu systému a dotykovým LCD panelom každú z 2920 zlatých mincí doslova chytiť. A takisto potom budú tam priblížené aj spôsoby nosenia reťaze, ktoré doteraz neboli súčasťou našej expozície, aby návštevník mohol vidieť, ako tá reťaz, ktorá bude tiež interaktívna, to bude veľké prekvapenie, takže to zatiaľ neprezrádzam, ako sa kedysi v priebehu stáročí nosila. Druhým zo zatiaľ nesprístupnených ostrovov kultúry je areál Katovej bašty na uličke Remesiel. Ivana Gašparoviča zaujala najmä otvorená zóna na nádvorí. Jej súčasťou je jej amfiteáter a zrekonštruovaná časť historického objektu, kde vznikol dom remeselníkov. Ostrovy kultúry vznikli okrem spomenutých 2 lokalít aj vo Východoslovenskej galérii, v Bábkovom divadle, na nádvorí Barkovciho paláca, kde sídli knižnica, vo verejnej knižnici Jána Bokácia na Hviezdoslavovej ulici a v divadle Tália. V tomto roku budú využívané najmä na organizovanie letných festivalov, koncertov a ďalších aktivít v rámci EHMK 2013.
Košický samosprávny kraj a župa Boršot a Bauj Zemplen v januári podpísali dohovor o založení Európskeho zoskupenia územnej spolupráce Via Carpatia. Zoskupenie, ktoré má posilniť hospodársku a sociálnu súdržnosť spoločnými projektmi, začína svoju činnosť. Jeho sídlo bude v Košiciach. Na úrade KSK v januári predstavitelia oboch žúp podpísali dohovor a stanovy zoskupenia. Po ich zaregistrovaní bude zvolané prvé valné zhromaždenie. Na ňom okrem iného schvália do funkcie riaditeľa, ktorého práve teraz obe župy hľadajú vo výberovom konaní. Nosnou myšlienkou je tu na budovanie multimodálneho koridoru Via Carpatia, podľa toho nesie aj toto zoskupenie názov, kde chceme prepojiť tovarové toky zo severu na juh s tým, že takéto prepojenie a budovanie takého drobnejšieho priemyslu v oblasti malého a stredného podnikania pozdĺž takéhoto koridoru by mohol priniesť potenciálne nové pracovné miesta. Dohovor sa týka aj spoločných stratégií rozvoja území, napríklad aj v oblasti cestnej dopravy. My napríklad realizujeme rýchlo cestu R4 Košice-Seňa, ale z maďarskej strany sa takáto cesta nebuduje. Integrovať by sa mali viaceré oblasti života oboch prihraničných žúp. V zdravotnej starostlivosti by napríklad obete dopravných nehôd v prihraničných oblastiach Maďarska nemuseli prepravovať do vzdialenejšieho Miškovca, ale do bližších Košíc. V Európe je vytvorených približne 60 zoskupení územnej samosprávy. Všetky však iba začínajú svoju činnosť. Ich výhodou je, že dohody regiónov poprvý raz nepodliehajú schváleniu národných vlád. Na Košickom gymnáziu Alejová sa konala celoslovenská juniorská súťaž v stavbe a programovaní robotov RoboCup 2013. Svoje sily si v 46 družstvách zmerali roboty záchranári, futbalisti či tanečníci. 102 staviteľov robotov sa postavilo proti sebe v dvoch súťažiach. V konštrukcii bolo cieľom vytvoriť robota z rovnakej stavebnice podľa určených kritérií. V RoboCupe junior sa predstavili mechanickí tanečníci, záchranári či futbalisti. Každý robot vlastne prechádza vývojom jedného roka a potom vlastne každoročne sa vylepšujú. Súťaž RoboCup má víziu, podľa ktorej chcú do roku 2050 postaviť robotický futbalový tím, ktorý sa postaví proti aktuálnym majstrom sveta vo futbale a zvíťazí. Neoceniteľný prínos súťaže je aj v kategórii záchranár, kde sa konštruujú roboty určené do človeku neprístupných priestorov. Ich väčšie verzie častokrát zachraňujú životy pri katastrofách. Úlohou je vlastne, aby sa robot dokázal pohybovať v budove zasiahnutej živelnou katastrofou, kde nie sú žiadne vodiace čiary, ako ste možno videli tu, ale sú tam iba steny, to znamená, že sa blížime k tej reálnej situácii. A po stenách sú umiestnené pliešky vyhrievané na teplotu približne ľudského tela a robot ich má nájsť a zaindikovať. Nám sa už podarilo zostaviť pomerne veľkého robota záchranára, ktorý sa dokáže navigovať aj v reálnych budovách. Naša škola sa zúčastňuje konkrétne tejto robotickej súťaže od roku 2004. Ani jeden rok sme ešte nevynechali. Získali naše deti už viackrát postupy na medzinárodnú súťaž. To znamená na medzinárodné kolo. Boli sme už v Lisabone, v Atlante, v Nemecku, v Bremách. Minulý rok sme boli v Mexico City. Množstvo mladých súťažiacich si svoju budúcnosť predstavuje práve v robotike. Áno, chcem sa venovať asi programovaniu a možno aj robotike. To ešte sa uvidí podľa toho, ako vysokú školu. Chcel by som si v budúcnosti nejak robiť na vývoji robotov. V robotike sa venujem 3 roky a chcel by som ísť touto cestou. 7 víťazných tímov zo všetkých kategórií, futbalisti, záchranári i tanečníci si sily zmerajú so svetovou špičkou. Postúpia na 17. majstrovstvá sveta vo futbale robotov v holandskom Eindhovene. V sobotu 18. mája odštartuje na celom Slovensku už 9. ročník Noci múzeí a galérií. Výstavy, prehliadky, živé vystúpenia a všade prítomná história. Aj v takom duchu sa poniesie májová noc na východe krajiny. Do akcie sa zapojí aj 7 kultúrnych inštitúcií, ktorých zriaďovateľom je KSK. Nocou múzeí a galérií budú rozvoniavať aj ulice Košíc. Východoslovenské múzeum ponúkne v Dome remesiel príbehy rozprávané hlinou. Poprvýkrát využije zrekonštruovaný areál Katovej bašty. Chýbať nebude Miklušova väznica, Rodošto či animácie vo všetkých expozíciách. Premiérovo sa tešte aj na program pri Urbánovej veži. Východoslovenská galéria predstaví košickú modernu 20. rokov 20. storočia. Nádvorie galérie ožije hudbou divadla Romatan. Do Noci múzeí sa zapoja aj štátne a mestské kultúrne inštitúcie. V múzeu Vojtecha Loefflera sa môžete tešiť na výstavu Slávne vily Slovenska. V rámci Dní francúzskej kultúry uvidíte výstavu fotografií Povolania sveta. Zapojiť sa budete môcť do tvorivých dielní, najmenší si na svoje prídu v divadle pre deti. Program Slovenského technického múzea sa poniesie v znamení Múzea na kolesách. Tešte sa na zbierku historických vozidiel či prehliadku vývoja dopravy. Detaily o programe nájdete na stránkach kultúrnych inštitúcií.
Banické múzeum v Rožňave pripravilo celodenný program trvajúci až do nočných hodín. Banický vláčik bude rozvážať návštevníkov v areáli Banického múzea po celý deň. Noc múzeí v piatok 17. mája je tentoraz venovaná Andrášiovcom, rodine, ktorá sa zaslúžila o rozvoj baníctva v Gemerskom regióne. Otvára sa stredoveká mincovňa, kde budú raziť pamätnú Andrášiovskú mincu. Svoje umenie predvedie majster Kováč, expozíciu banských pracovísk si možno prezrieť za svitu baníckych karbidových lámp. Každú hodinu banícka dychovka predvedie 10-minútový koncert. Okrem 6 výstav tu čakajú návštevníkov na prednáškach a tvorivých dielniach. V rámci Noci múzeí a galérií Múzeum Spiša v Spišskej Novej Vsi ponúka prehliadku výstavy Zvony, zvonice a zvonenie na Spiši, zážitkovú prehliadku expozície pod názvom Ezopové bájky, pohľad do mikrosveta, workshop Skamenelé more a netradičnú nočnú prehliadku Markušovského kaštieľa. V galériu umelcov Spiša pripravujú rozhovory o umení, animovaný film, keramikárske tvorivé dielne a večerné divadlo Ajel v studni na motívy Markézovej novely v réžii Mariana Čižmárika. Tohtoročný program Zemplínskeho múzea sa ponesie v duchu stredovekých tradícií. Hlavným hosťom programu bude skupina historického šermu Vicomte zo Sniny, ktorá predstaví historické zbrane a s deťmi si zahra stredoveké historické hry. Počas celého dňa budú pre deti pripravené rôzne atrakcie, ako aj tvorivá dielňa. Záver Noci múzeí vyvrcholí ohňovou show. Ako je už dobrým zvykom, Múzeum a kultúrne centrum Južného Zemplína v Trebišove ponúkne v rámci Noci múzeí opäť rada zaujímavých sprievodných podujatí. K ukážkam dobových remesiel, divadelným hrám s nádychom histórie či k scénkam plných strašidiel však tento rok pribudne aj úplná novinka. Stanovište v priestoroch novootvorenej Tokajskej vinotéky, ktorá ožije netradične interaktívnymi aktivitami nielen pre dospelých. A pozor, podujatie sa bude konať výnimočne už v piatok 17. mája. Mesto Spišské Podhradie a Spišská kapitula žijú v týchto dňoch prípravami na ojedinelé spoločné podujatie Prešovského a Košického samosprávneho kraja. Od 16. do 19. mája sa tu uskutoční celý rád kultúrnych i duchovných podujatí pod spoločným názvom Spišský Jeruzalém 2013. Ide o jedno z ťažiskových podujatí projektu Terra Incognita. Podujatie Spišský Jeruzalém 2013 tvorí vyše 40 programových blokov duchovného, kultúrneho, ale aj turisticko-rekreačného charakteru. Sveté omše, pantomimické predstavenie Milana Sládka, koncerty zborového spevu, organový koncert a koncert Košickej štátnej filharmónie sa budú konať v katedrále svätého Martina na Spišskej kapitule. V Európskom dome vystúpi podukelský umelecký ľudový súbor, bude tu malý knižný veľtrh, divadelné predstavenia a literárne pásma. Živá krížová cesta sa začne pred katedrálou svätého Martina a skončí na Golgote. Pre deti sú pripravené bábkoherné predstavenia, výtvarné workshopy a s pestrením bude aj jarmok tradičných ľudových remesiel v Spišskom Podhradí. Svoje brány otvorí aj židovská synagóga s 3 podujatiami. Organizátori podujatia Košický a Prešovský samosprávny kraj, Spišská kapitula a mesto Spišské Podhradie vás srdečne pozývajú na duchovne i kultúrne bohatý predĺžený víkend v dňoch 16. až 19. mája. Viete, že zlatý poklad sklenej pani z Dobšiny doteraz ešte nikto nenašiel? 3. májový víkend ho budete môcť nájsť spolu s malým grófom Taším a jeho družinou z Tašíkova. Pripravený je bohatý program pre malých aj veľkých. Historické banské mesto Dobšina je západnou vstupnou bránou do Košického kraja. K mestu sa viaže povesť o bohatej krčmárke, ktorá pri vpáde Turkov zahynula násilnou smrťou a odvtedy sa jej duch zjavuje po meste ako sklenená pani. Práve v piatok 17. mája budú návštevníci Dobšiny hľadať jej poklad. Bude to spôsobom skladania mapky formou puclíkov. Mapa bude rozstrihaná, permoníci, ktorí budú držať tieto mapy, ich budú rozdávať na základe zodpovedaných otázok ako indície. Keď si deti poskladajú celú mapku, podľa tej mapky bude zakreslené, kde ten ich poklad sa nachádza. Keď ho nájdu, prinesú ho ku stanovišti, kde bude ich čakať sklenená pani. Celodenný program bude venovaný podujatiam, ktoré súvisia so skutočnými udalosťami a mystériami tamojších dejín.
hodín. Chýbať nebude súťaž o najkrajšie strašidlo a najťažšieho muža, ktorý sa na chvíľu stane richtárom mesta. Na podujatie môžete pricestovať historickým vlakom, ktorý vypravia v piatok o 13:30 zo železničnej stanice v Košiciach. V sobotu 18. mája sa v miestnom Žrebčine budú konať medzinárodné formánske preteky. Pripravený bude aj malý Gro Vtaši spolu so svojou družinou, ktorí budú zabávať v tvorivých dielniach najmä tých najmenších. Podujatie vyvrcholí v nedeľu 19. mája turičným banským programom. Trojdňové podujatie Poklad sklenenej pani patrí do série top podujatí v rámci projektu Terra Incognita a Košický samosprávny kraj naň prispel sumou 16 000 eur. To je na dnes od nás všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a pri ďalšom vysielaní dovidenia.